áno, moment. Ahoj. Môžeme ďalej. Nech sa páči. Ahoj, čo robíš? My sme ťa prišli na chvíľu takto prepadnúť. V poriadku, v pohodičke. Aký si mal dnes deň? Zatiaľ je celkom príjemný, pohodový, pracovný. A čo si stihol urobiť? Bol som v galérii pozrieť výstavu, na ktorej participujem, bol som si kúpiť nejaké veci, ktoré potrebujem k práci, rysoval som trošku doma a ešte som stihal aj lekárku pre recept. A stihol si si už aj zabehať dnes? Až niekedy k večeru, kým bude chladnejší asfalt, behávam bosy. Koľko kilometrov je tvoja meta? Teraz v týchto mesiacoch, júl, august, september, pred maratónom 10 km denne, teda denne, obdeň. A budeš bežať aj maratón? Budem bežať len pormaratón zatiaľ, pretože veľa fajčím a tak ďalej, takže by som nezabehol celý maratón momentálne. A čo ti prináša beh? Beh relax, behávam bosy, čo je veľmi lacné, čo je veľmi zdravé a okrem toho je to taká hodinka behania po Košiciach a hodinka, napriek tomu, že človek je medzi ľuďmi, hodinka takej samoty príjemnej. Máš aj iné športy, ktoré miluješ? Plávanie milujem a v poslednej dobe som sa dal na takú jemnú turistiku Slovenský raj a okolie Košic, Rudohorie a tak ďalej. A budeš sledovať aj olympiádu? Myslím, že len námatkovo a aj to večer niekedy po 10:00, keď relaxujem pri pivku obľúbenom. A napríklad futbal, hovorí ti niečo? Samozrejme, tak nevyhol som sa tomu, že som si nepozrel, aby som si nepozrel 2-3 zápasy znovu spomínanom podniku nejakom nemenovanom pri popíjaní a popajčívaní. A komu si fandil? Komu som fandil? Tak za začiatku samozrejme som fandil slovenskému družstvu. No a ku koncu som fandil Islandu a tak ďalej. A nachádzaš súvislosti v umení a v športe napríklad? Svojím spôsobom áno, ale pretože aj veľa mojich akcií, performance, malo ten športový nádyk. Nakoniec, keď som bežal prvý maratón v Košiciach, tak som mal špeciálny kostým a bral som to ako performance. Dokonca, keď behávam tie polmaratóny teraz, tak mám špeciálne kostýmy stále. Každý rok je iný kostým a mám taký svoj klub, ktorý sa volá Performance Sport Art. A napríklad by si si dokázal zabehať aj v týchto prilbách? Mohol by si nám ich ukázať? V prilbách nebehávam, ale môžem si dať na hlavu túto jednu takú nejakú. A z čoho to všetkého vzniklo toto, čo máš teraz na hlave? Tu vidím lyžičky. Dám na sekundu dole. Je tu niečo z bicykla, momentálne sa jazdí Tour de France. Lyžičky a maličké nejaké formičky a plus niečo tiež, aké niečo, čo súvisí s kuchyňou na nejaké otlačanie nejakých dobrú od sladkých. To je taká šachová prilba a tak ďalej. Tie tvoje vecičky, kde to všetko zbieraš? No tak nakoľko som dosť teda zažil v svojom živote, tak od malička ma nejak fascinovali smetiska, bazáre, burzy. A chvála Bohu, že v poslednej dobe sa nejak tie burzy a také tie aktivity výmenné zväčšujú, tak týchto všelakých rekvizít, kuriozít, čo potrebujem k tej tvorbe, napríklad týchto prilieb, tak ako je neúrekom. A bez čoho nemôžeš byť v živote? Bez čoho nemôžem byť v živote? No, môžem použiť takú definíciu, ktorú povedal kurátor múzea z Medzilaboriec, kurátor múzea Andyho Warhola, ktoré má za chvíľu 25. výročie, keď sa opýtal, ako by definoval Kalmusovú tvorbu, a on povedal, že Kalmus netvorí umenie, Kalmus je umenie, takže asi bez umenia nemôžem žiť. A kde tvoríš momentálne? Momentálne tvorím v Košiciach a aj v Piešťanoch a samozrejme aj vonku, nejaké performance, fotografie a tak ďalej. A tvoríš ešte stále tie tvoje hrdzavejúce grafiky? Tie korozné veci už menej tvorím. Skôr nejaké objekty. Teraz momentálne mám na výstave, je taká zaujímavá výstava v Kutnej Hore, ako československé súčasné umenie. A tá trvá do septembra, tam som zastúpený pár objektami, pár kresbami a pár nejakými
gitarami, ktoré za chvíľku vidíme podobné tu na tejto miestnosti. A tie tvoje grafiky vznikali v takých bazénoch s vodou. Kde ich teraz skladuješ, tie obrovské bazény s tými litrami vody? Ten bazén je stále v byte, v ktorom si pred pár rokmi bola, ale momentálne asi 2 roky som ho vôbec nepoužíval, pretože som začal robiť niečo úplne iné a nedá sa robiť 20 vecí naraz. Hej. Koľko máš vlastne tých ateliérov? Ateliér vlastne svojím spôsobom, klasický ateliér nemám žiaden. Mám 2 byty, jeden je v Piešťanoch, jeden je v Košiciach, takže tak pendlujem po Slovensku. A ono to sú skôr také akože klasické normálne byty dvojizbové, ktoré sú zároveň ateliérom, depozitom a aj miestom, kde trávim svoj súkromne privátny život. Koho rád provokuješ? To je ťažká otázka, lebo to, čo zbudí nejakú neprovokujem cieľenie ako nikoho, ale to, čo povedzme zbudí u nás nejakú provokáciu, tak v New Yorku, v Paríži, už aj v Prahe by nikoho možno neprovokoval, by to bral ako samozrejme už cez života. Hej. Ty spájaš politiku s umením vo svojej tvorbe. Nechcel by si byť poslanec napríklad? Nie, dokonca mal som ponuky a tak ďalej v žiadnom prípade, pretože ako umelec si musím zachovať takú nejakú nadstranickosť, aj keď sa politicky angažujem, a v živote by som nevstúpil do žiadnej politickej strany, ani liberárnej, ani pravicovej, ani ľavicovej. Proste umelec by mal byť politický, mal by sa angažovať ako občiansky, ale nemal by byť v aktívnej politike. Kedy si mal naposledy strach? Bal si sa o život? Skôr mám strach každý deň, keď si zapnem správy, alebo keď si zapnem sociálnu sieť a vidím tam tých množstvo šialených vyhrážok a tak teda ja, keď vidím ten nástup nejakého nacionalizmu a šovinizmu a antisemitizmu, takže z toho človek, každý človek z toho má strach. Bojíš sa terorizmu? Samozrejme, že ten podobný strach tam je, ale určite sa ho vedomo nebojím, pretože potom by človek nemohol fungovať, nemohol by cestovať, nemohol by chodiť medzi ľudí na koncerty a tak ďalej. Takže ako strach určite každý má, pretože je to niečo šialené a je to vlastne takmer už každý deň, ale ten tak nejaký strach vedomý, ten určite nemám. A čo ty a sociálne siete? Siete? Aké siete, som nerozumiem? Sociálne a elektronické médiá. Áno, ja som dokonca pripravujem možno, že o 2 roky takú výstavu, ktorá bude dokumentovať moje, povedzme, názory, moje fotografie a moje nejaké autobiografické príbehy, ktoré sa odohrávali na sociálnych sieťach. Takže áno, používam sociálne siete, samozrejme, hej, lebo je to... Samozrejme, s tým, ako s každou vecou, treba vedieť narábať, hej. A čo tieto tvoje gitary? Zahráš ty na nich niekedy? Nie, gitary sú robené ako objekty. Samozrejme, keby sa tu dal snímač a napli tie struny, tak to je funkčné, hej. A urobil som taký cyklus tých gitár, myslím, že CS20. A teraz sa snažím v poslednom období práve vyrábať alebo vytvárať nástroje, ktoré sú funkčné. Na Pohode som mal takú veľkú súpravu zvláštnych bicích a tak ďalej. Na výstave v Snie som mal také zvláštne harmonium, taký orgán, takú hraciu skrinku. Takže teraz už robím nejaké objekty a inštalácie, ktoré sú zvukovo funkčné, ale tieto gitary boli robené len tak ako vizuálne. Hej. A čo budeš robiť dnes večer ešte? Dnes večer určite si pôjdem zabehať, dám si sprchu pobehanie, čo je úplne logické. Potom zrejme, zobral som si z výstavy katalóg, ten katalóg prelistujem, preštudujem, zaarchivujem. No a u mňa to je taký už takmer 40-ročný rituál, že stále o tej 10:00 idem na 1, 2, 3 relaxačné pivka. Ja nazývam kaviareň alebo krčmu svojou obývačkou, kde som s ľuďmi, kde aj tá telka sa objaví a je to také iné prostredie, že človeka vytrhne z toho svojho sveta a dostáva sa aj do konfrontácie s ľuďmi, ktorí majú iný názor a tak ďalej. Takže ti pekný večer želáme. Ahoj. Koniec? Koniec. How do you think?